Nech sa páči. Zaspievajte nám nejakú pesničku. To nebolo dobré. Znova. Máme pokazené dvere. Prosím? Že zaspievaj nám niečo. Ako čo? Pesničku. La, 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 la. To bola pesnička. No. Koľko máš rokov? 18. A odkiaľ si? Z Rožňavy. A kde v Rožňave bývaš? To nezná vytať. Kde? Ako sa voláš? Mia. Aká Mira? Mia. Aká? Môže ísť, no? Nemáme miesto. Prosím. Čo si prosíš? Chcem ísť, no? Ale ku komu? Chlapci chcú sexovať. Chceš s nimi sexovať? No, Nemá problém. nemáš problém, čo? Môžem také poprosiť. Čo si dala? Hej! Mira! Čo si pila? Môže ísť, no? Nie, čo si pila? Môže ísť, no? Sa ťa pýtam, že čo si pila? Je to podstatné. Čo? Že či je to podstatné? Je to podstatné. Áno. Dobre. Takže? Tak, mlieko. Ale aké mlieko, hej? Vypím to. Plnotučné, nízkotučné. Konské. A čo si šľahla? Mlieko. Hubičky boli? Na hubách si nebola dneska? LSD? Máš sestru? Brata? Možno. Kde chodíš do školy? Na vysokú školu pedagogickú. Tá, díky, taká učiteľka. Asi. Asi. A kde je tá škola? Košice. A čo robíš tu? Plácam sa. A kde si bola doteraz? Prosím? Že kde si bola doteraz? Plakala som sa. Celý deň sa flákáš? Áno. A kde si chodila na základnú školu? Prestaň nám povedať. A keď my sme takí zvedaví, vieš. A na strednú si kam chodila? Vysoká zdravotnícka.